Čauko Slovensko. Československo. Idem vám ukázať dnes, že akú veľkosť Vivo Barefoot topánok si treba kúpiť. Tu sú staré fríky. Tu sú krásne nové fríky. Veľa ľudí vlastne si nie je istý, akú veľkosť trail fríkov si treba kúpiť. A myslím, že by bolo dobré spraviť o tom videjko. Čiže tu sú čisto nové krásne trail fríky, v ktorých sa ešte nebehalo. Tu je vlastne vložka, ktorá sa dá vyberať. Z takej tvrdšej peny 2 mm alebo nejak tak, možno milimeter čosi vložka. Tá sa dá stadiaľ vybrať, čiže dá sa v nich behať len tak, alebo si tam môžete nechať tú vložku, to nechám na vás. Zatiaľ ju tam nechám dnes. A teraz vlastne moja veľkosť trail freakov na dlhé behy sú 46-ky. Kratšie behy zvyknem behávať možno aj v 45-kách, ale zhruba nejak takto to vyzerá, čiže zdajú sa mi byť veľké, akoby vlastne dávam si ich na nohy len ako šlapky a tieto šnúrky zaťahujem veľmi zľahka, čiže sa mi vlastne dajú vyzuť a dajú sa zase obuť a takto behám 100 majlové preteky. Túto šnúrku si zvyknem zastrčiť sem, otočiť naspäť a zastrčiť ju potom sem hore, ale vlastne nechávam vlastne keď zdvihnem, tak môj palec je akoby až tu a celkovo by sa dalo povedať, že tie tenisky sú akoby až veľké, keď to berieme z takého hľadiska, ako sadnú obyčajné tenisky, hej. Tak ja ich mám vlastne na nohách ako keby šlapky, ako sandále. Vôbec nie sú stiahnuté tak, že mi obopínajú nohu ako klasické tenisky, v ktorých sa topánka stala akoby ponožkou. Ale celkovo mám na nohách ako keby sandálu, ale je to vlastne teniska, čiže mám stále kopu miesta a dalo by sa povedať, že sú veľké, ale nie sú veľké. Ale keď chcete behať na boso, alebo akoby na boso, tak treba dať vlastne tým nohám priestor. A keď tú topánku budem kupovať takú, že sa mi dotýka vlastne koncov a celkovo mi stláča nohu, tak moje prsty v podstate nebudú mať miesto na to, aby mohli vlastne pracovať tam. Čiže tak si vyberám veľkosť topánok. A teraz vám ukážem vlastne trošku beh kvázi na boso alebo vo Vivo Barefoot topánkach v trail freakoch po rôznych terénoch. Tunak po tých skalách ani môjmu psovi sa nepáči behať. A teraz bežím vlastne dole z kopca a vidieť, že sa musíte dívať pod nohy a vyberať si, kde vlastne dopadnem. Není to také bežanie, že sa dívam do neba a buším po skalách dole kopcom, čiže je to viac opatrné, ale keď človek dáva pozor, tak nie je problém bežať po hociakom povrchu. Snažím sa byť opatrný, balancovať telo rukami vlastne ako psi chvostom a dopadať pekne nohami tam, kde to dáva zmysel. A nie len cápať ich kadetade a vyvrtnúť si členky alebo čo. A tu vlastne bežím v trail freakoch po asfalte. Pekne vidieť, že aj päta sa dotýka zeme, nie je to beh po špičkách. Akože behanie vo Vivo Barefoot topánkach alebo v Barefoot topánkach nikdy nie je beh po špičkách.
Päta sa vám musí dotknúť zeme, ináč si potrháte achilovky, alebo sú tam extrémne tlaky na tie achilovky. Tu bežím trošku z kopca, vlastne pýtali sa ma ľudia, že ako sa behá z kopca, tak som dal bomby viac menej, nie je vidieť, že je to kopec, lebo kamera točí smerom hore viac menej, ale je to z kopca. Bežal som rýchlo z kopca, to vidieť, že to nie je pomalý klus. No a niekedy vlastne treba trošku spraviť kratšie kroky, aby človek nedopadal na päty, a silné nohy keď sú, tak sa to dá pekne cez stehná ustať. Toto je zase trošku do kopca. Do kopca sa päta nedotýka až tak zeme, pretože to nie je prirodzené v žiadnych teniskách. Človek je vlastne nahnutý trošku smerom do proti toho svahu a beží po špičkách. Na ďalšom zábere budem bežať na boso po asfalte a tam tiež si všimnite, že aj päta sa mi dotýka vlastne asfaltu. Nie je to beh po špičkách. Takže tak nejak. Potom budem bežať vlastne takisto bosy ku kamere a žiadne kruté mykanie rukami vpred a vzad, veľmi uvoľnené vlastne telo. Človek sa pozerá tak pred seba tých 40-50 metrov vlastne vpred a krátke kroky pod pás, žiadne extrémne dlhé. Tuto som to trošku pustil rýchlejšie síce, aby bolo vidieť, že častokrát, keď ľudia aj fotia a tak ďalej, tak na fotke sa zdá, ako keby človek išiel pristať na pätu aj teraz, ale stále vlastne pri tom dopade telo dobehne nohy a pekne vlastne, jak človek dopadá pod to centrum svojej gravitácie vlastne, tak nohy sa vlastne nebeží po špičkách, ale dotýkajú sa zeme vlastne skôr tie predky a potom ťukne päta. Takisto tu je to vidieť. Na tom asfalte je to vidieť vlastne najviac, alebo na treadmille, keď vám to chcem ukázať, ale je ťažko naháňať sa s foťákom. Čiže peace Československo.